Toto je 20 najkrajších akvaparkov v Chorvátsku, ktoré rozhodne musíš navštíviť. Do konca tohto roka by som chcel dať 10 000 odberateľov. Ak si tu nový, budem rád, ak sa prihlásiš na odber a zaklikneš zvonček. 19. miesto. Akvapark Pula Septátni. Akvapark Pula, nachádzajúci sa v rekreačnej zóne Amadria Park, je ideálnym miestom pre rodinnú zábavu počas horúcich letných dní. Tento moderný vodný svet ponúka široké spektrum atrakcií pre deti aj dospelých, vrátane farebných toboganov, bazéna s umelými vlnami a oddychových zón so slnečníkmi. V areáli nájdete aj detskú vodnú pevnosť so šmykľavkami, kde sa najmenší návštevníci môžu bezpečne hrať a vyšantiť. Milovníci adrenalínu si prídu na svoje na toboganoch s prudkými zákrutami a rýchlymi zjazdmi, ktoré zaručene zvýšia tep. Pre tých, ktorí hľadajú oddych, je k dispozícii relaxačný bazén s masážnymi tryskami a ležadlami vo vode. Akvapark ponúka aj moderné hygienické zariadenia, prezliekárne a uzamykateľné skrinky, čo zaručuje komfort počas celého dňa. Vstup do akvaparku je kontrolovaný náramkovým systémom, vďaka ktorému môžete bezhotovostne platiť za jedlo, nápoje či suveníry. V ponuke sú aj tematické animácie a zábavné programy pre deti, ktoré spestrujú každodenný pobyt v parku. Reštauračná zóna ponúka rýchle občerstvenie, čerstvé šaláty i osviežujúce nápoje, takže o hlad a smäd sa báť nemusíte. Akvapark Pula je výnimočný svojou kombináciou relaxu, zábavy a komfortu, ktorá uspokojí všetky vekové kategórie. 18. miesto. Akvapark Rovinj. Akvapark Rovinj, situovaný pri štýlovom hoteli Lone, ponúka pokojné a elegantné prostredie pre oddych aj zábavu v srdci prírody. Obklopený voňavým borovicovým lesom a vzdialený len pár krokov od mora, vytvára ideálne miesto pre rodinnú dovolenku. Vodný areál je navrhnutý s dôrazom na komfort, bezpečnosť a dizajn, čím pripomína skôr luxusný rezort než tradičný akvapark. Menšie, no šikovne riešené bazény ponúkajú rôzne hĺbky a teploty vody, vhodné pre deti aj dospelých. Detská zóna s plitkou vodou a malými šmykľavkami poskytuje priestor pre bezpečné hry tých najmenších. Relaxačný bazén s hydromasážou a pokojnou atmosférou je ako stvorený na uvoľnenie po dni strávenom na pláži. V areáli nechýba ani bar pri bazéne, kde si môžete vychutnať osviežujúci koktejl alebo ľadovú kávu bez toho, aby ste museli opustiť vodu. Okolie bazénov je vybavené modernými ležadlami a slnečníkmi, ktoré poskytujú pohodlný tieň aj cez horúce popoludnie. Súčasťou akvaparku je aj záhradná terasa s výhľadom na záliv, kde si návštevníci môžu dopriať obed alebo večerné občerstvenie. Akvapark Rovinj v hoteli Lone nie je o adrenalíne, ale o štýle, pokoji a zážitku, ktorý spája kúpanie, prírodu a dizajnový komfort do jedinečného dovolenkového balíka. 17. miesto Akvapark Makarska. Akvapark Makarska, situovaný priamo na mori, ponúka jedinečný zážitok spájajúci vodnú zábavu s nádherným výhľadom na ostrov Brač. Areál pozostáva z viacerých bazénov, vrátane veľkého plaveckého bazéna, rodinného bazéna s jemnými vlnami a hĺbkou vhodnou aj pre najmenších. Nájdete tu pestrú paletu tobogánov, od miernych pre rodiny s deťmi až po adrenalinové sklzy s prudkými klesaniami a zákrutami. Pre deti je pripravená aj tematická detská vodná zóna s malými šmýkačkami, fontánami a bezpečnými hráčkami. Milovníci adrenalínu si môžu vyskúšať aj nafukovacie dráhy na mori, kde zrýchlene poskytujú rýchle sklzy a skoky do mora. Pre pohodlie návštevníkov je tu relaxačný bazén s hydromasážnymi tryskami a vstupom cez vodnú masážnu lavičku. Ležadlá a slnečníky sú komfortne rozmiestnené po celom areáli, či už pri bazénoch alebo na pláži vedľa parku. V areáli sa nachádza aj swim-up bar, kde si môžete vychutnať osviežujúce koktaily priamo vo vode. Akvapark je vybavený modernými hygienickými zariadeniami, uzamykateľnými skrinkami a šatňami pre vaše pohodlie počas celého dňa. Akvapark Makarska dokonale kombinuje morskú dovolenku s dobrodružstvom vodných atrakcií, ktoré potešia všetky vekové kategórie. 16. miesto. Akvapark Vela pláža. Baška, Krk. Akvapark Vela pláža na brehu krásnej piesočnato-kamienkovej pláže Baška
Na ostrove Krk prináša jedinečný zážitok, kde sa morské vlny stretávajú so zábavnými nafukovacími atrakciami priamo na mori. Tento vodný park ponúka sieť prepojených nafukovacích dráh, trampolín a jazierok, ktoré sú vhodné pre deti aj dospelých, ktorí túžia po dobrodružstve. Malí návštevníci si zamilujú farebné šmíkačky a skákadlá umiestnené nad morom, kde sa môžu bezpečne vyblázniť pod dozorom rodičov. Pre odvážnych sú pripravené prúčie sklzy a mostíky, z ktorých je možné zoskočiť priamo do osviežujúcej morskej modriny. Každý kúsok akvaparku je navrhnutý tak, aby sa dal ľahko presúvať po vode bez straty rovnováhy, čo dodáva zážitku dynamiku a slobodu pohybu. V okolí parku nájdete plážové ležadlá a slnečníky, kde si možno oddychnúť alebo sledovať, ako sa ostatní návštevníci zabávajú na vode. Priamo na pláži je k dispozícii bar s občerstvením, kde si môžete dopriať studené nápoje, ľahké sneky či zmrzlinu medzi kolami hry na nafukovacích atrakciách. Aquapark Vela Plaža je otvorený počas celého letného obdobia, čo umožňuje spájať kúpanie v mori so zábavou po celý deň. Technické zabezpečenie vrátane typických vodných hračiek a certifikovaných bezpečnostných pomôcok zaručuje pokoj pre rodičov a zábavu bez starostí pre deti. Celkový dojem z návštevy akvaparku Vela Pláža je ako osviežujúca kombinácia letnej slnečnej pohody, morskej atmosféry a aktívnej rodinnej zábavy pod otvoreným nebom. 15. miesto. Aquapark Krk, Resort Aquapark. Krk Resort na ostrove Krk je súčasťou hotelového komplexu, ktorý spája pohodlie ubytovania priamo pri vode s animovanými vodnými atrakciami pre celú rodinu. V jeho srdci sa nachádza veľký viacúrovňový bazén so šmykačkami, ktoré vedú od najjemnejších zákrut až po prudké zjazdy, ideálne pre deti aj tínedžerov. Pre najmenších návštevníkov je pripravený plytký bazén s malými šmykačkami a fontánami, kde môžu bezpečne šantiť pod dohľadom dospelých. Nebránia sa adrenalínu, potom ich určite poteší špeciálna adrenalínová šmykačka s vysokým sklonom, ktorá ponúka silný vodný zážitok. Kto si chce oddychnúť, ocení relaxačný bazén s masážnymi tryskami, ponúkajúci pokojný priestor na regeneráciu tela aj mysle. Areál je vybavený modernými ležadlami a slnečníkmi rozmiestnenými okolo bazénov a priamo na terasách s výhľadom na zátoku. Hostia môžu využiť swim-up bar, kde si môžu objednať osviežujúce nápoje priamo z vody, bez toho, aby museli plávať k baru. Aquapark ponúka kompletné hygienické zariadenia, uzamykateľné skrinky a šatne s dostatočným priestorom aj pre väčšie rodiny. Rodičia ocenia pokojné prostredie s dostatkom tieňa a možnosť sledovať deti bez obmedzení pohybu. Každý večer sa tu konajú tematické animácie, akvacvičenia, hry pre deti či súťaže na vode, ktoré vytvárajú priateľskú atmosféru medzi hostiami. Aquapark Krk Resort tak poskytuje dokonalú kombináciu relaxu, zábavy a komfortu v atraktívnom prírodnom prostredí ostrova Krk. 13. miesto. Aquapark Amarín pri Rovíni. Aquapark Amarín pri Rovíni, súčasť komplexu hotela Amarín, láka návštevníkov moderne navrhnutým vodným svetom, obklopeným zelenými terasami a borovicovým lesom. Tento rodinný raj ponúka bazény rôznej hĺbky, vrátane relaxačného bazéna, detského bazéna so šmíkačkami a plaveckého bazéna pre aktívnych hostí. Deti si zamilujú farebné tobogany a vodné atrakcie priamo pri bazénoch, zatiaľ čo dospelí ocenia pohodlné ležadlá, slnečníky a možnosti relaxu na slnečných terasách. Pre milovníkov adrenalínu je pripravený rýchly šmíkač, ktorý ponúka prudký zjazd a zákruty. Areál je vybavený hygienickými zariadeniami, šatňami, uzamykateľnými skrinkami a sprchami, ktoré zabezpečujú pohodlie počas celého dňa. Svetlá výzdoba, vodné fontány a terasové umiestnenie bazénov vytvárajú pokojnú atmosféru na relax aj rodinnú zábavu. Priamo v areáli sa nachádza bar s občerstvením, kde si môžete vychutnať osviežujúce nápoje a ľahké jedlá bez toho, aby ste museli opustiť vodný raj. Aquapark Amarín často organizuje tematické animácie pre deti aj dospelých, ktoré spestrujú popoludňajší program a prinášajú príležitosti na spoločné zážitky. Celkový dizajn akvaparku kombinuje prírodné prostredie,
pohodlie a moderné vodné atrakcie tak, aby vyhovel všetkým vekovým kategóriám. Aquapark Amarín je teda ideálnym miestom pre tých, ktorí hľadajú spojenie relaxu, rodinnej zábavy a štýlového prostredia na dovolenke pri mori. 11. miesto. Aquapark Water Planet v termách Tuheli. Aquapark Water Planet v termách Tuheli je moderný vodný svet, rozprestierajúci sa na ploche 15 000 štvorcových metrov, ktorý ponúka množstvo atrakcií pre všetky vekové kategórie. Vnútorné bazény zahŕňajú plavecký bazén, detský bazén, terapeutický bazén s podvodnými zvukovými a svetelnými efektmi, wellness bazén s výrivkami, vodnými masážami a gejzírmi, ako aj bazén umožňujúci zimné plávanie pod holým nebom. V letných mesiacoch návštevníci môžu využiť vonkajšie bazény s vlnobitím, tobogány a pomalú rieku s podvodnými masážami. V areáli sa nachádza aj detská zóna Tuhiland, ktorá je ideálna pre najmenších návštevníkov. 9. miesto. Fun Park Biograd. Fun Park Biograd, známy aj ako Dalmaland, je najväčší zábavný a vodný park v Chorvátsku, ktorý sa nachádza v meste Biograd na moru. Park je rozdelený do 4 tematických zón: gusársky svet, divoký západ, vesmír a vodný svet. Ponúka viac ako 40 atrakcií vrátane 3 horských dráh, panoramatického kolesa Adria Eye, autodrómov a rôznych kolotočov. Vodný park zahŕňa bazén s vlnami, hydromasážne bazény a množstvo adrenalínových a rodinných tobogánov. Pre deti je k dispozícii špeciálna zóna Splash Arena, kde sa môžu bezpečne hrať v plytkej vode. V parku sa pravidelne konajú rôzne podujatia, ako sú peňové párty, súťaže a vystúpenia animátorov. Návštevníci môžu využiť aj rôzne gastronomické zariadenia ponúkajúce široký výber jedál a nápojov. Park je otvorený počas celého roka, pričom v hlavnej sezóne od júna do augusta je otvorený od 15. do 21. V predsezóne a posezóne sa otváracie hodiny líšia. Vstupné sa pohybuje od 24 € do 46 € v závislosti od sezóny a výšky návštevníka. Deti do 100 cm majú vstup zdarma. Park sa nachádza na adrese Jankolovačky put 9, 230 2010 Biograd, na moru, Chorvátsko. Je ľahko dostupný autom, autobusom alebo pešo. 8. miesto. Aquapark Aquacolor Sporeč. Aquapark Aquacolor Sporeč, nachádzajúci sa v blízkosti turistického rezortu Zelená lagúna pri Poreči, je najväčší vodný park v Chorvátsku a jeden z najmodernejších v Európe. Otvorený bol v máji roku 2015 a rozprestiera sa na ploche viac ako 100 000 štvorcových metrov. Denne môže privítať od 3 do 5 tisíc návštevníkov, čo svedčí o jeho popularite a kvalitnej ponuke atrakcií pre všetky vekové kategórie. V parku sa nachádza 12 obrovských tobogánov s celkovou dĺžkou presahujúcou 1 km. Medzi najznámejšie patrí Magicon, ktorý je považovaný za jednu z najunikátnejších atrakcií v Európe. Okrem toho si návštevníci môžu vychutnať jazdu na Windigo, Multislide alebo Freefall. Pre tých, ktorí preferujú pokojnejšiu zábavu, je k dispozícii bazén s umelými vlnami s rozlohou 2700 štvorcových metrov a najdlhšia línia lenivej rieky v južnej Európe, ktorá meria viac ako 500 metrov. Pre deti je pripravený špeciálny bazén s malými toboganmi a detské ihrisko plné hier a hojdačiek. 7. miesto. Aquapark Umag Aquapark Umag, nachádzajúci sa v obľúbenom letovisku Stella Maris pri Umágu, je ideálnym miestom pre rodiny, páry aj skupiny priateľov hľadajúcich zábavu a dobrodružstvo na vode. Tento moderný vodný park ponúka širokú škálu atrakcií, vrátane nafúkovacích tobogánov, šmiklaviek, prekážkových dráh a trampolín, ktoré zaručujú zábavu pre všetky vekové kategórie. Areál je priamo situovaný pri pláži Laguna Stella Maris, čo umožňuje návštevníkom striedať zábavu na vode s oddychom na piesočnatej pláži. Pláž je známa svojou čistotou a bola ocenená modrou vlajkou, čo svedčí o vysokej kvalite vody a služieb.
Okrem vodných atrakcií si návštevníci môžu vychutnať aj rôzne vodné športy, ako je jazda na banáne, vodné lyžovanie alebo vodné bicykle. Pre deti je k dispozícii špeciálna zóna s plitkou vodou a bezpečnými hračkami, kde sa môžu bezpečne hrať a zabávať. V areáli akvaparku sa nachádzajú aj reštaurácie, bary a obchody, ktoré ponúkajú široký výber jedál a nápojov, čím zabezpečujú pohodlie návštevníkov počas celého dňa. Akvapark je otvorený denne od 9 hodiny ráno do 8 hodiny večer, čo umožňuje návštevníkom vychutnať si celý deň plný zábavy. Vstupné sa pohybuje od 11 eur za polhodinový vstup až po 99 eur za 7-dňový lístok, pričom všetky ceny zahrňajú DPH. Areál je ľahko dostupný autom, pešo alebo bicyklom, pričom v blízkosti sa nachádzajú aj parkovacie miesta. Akvapark Umag je ideálnym miestom pre tých, ktorí hľadajú kombináciu aktívnej zábavy a relaxu pri mori. 6. miesto. Akvapark Adamovec pri Záhrebe. Akvapark Adamovec, nachádzajúci sa v malebnej obci Adamovec nedaleko Záhrebu, je moderný vodný park, ktorý ponúka širokú škálu atrakcií pre celú rodinu. Rozprestiera sa na ploche 15 000 štvorcových metrov a zahŕňa vnútorné aj vonkajšie bazény, wellness a spa zónu, fitness centrum a reštauračné zariadenia. Vnútorné bazény zahŕňajú rekreačný bazén s masážami, gejzírmi a rôznymi vodnými efektmi, ako aj bazén s umelými vlnami a bazén so slanou vodou. Vonkajšie bazény ponúkajú veľký rekreačný bazén s divokou riekou, umelými ostrovmi a výrivkami, ako aj detský bazén s vodnými atrakciami. Wellness zóna zahŕňa rôzne druhy saún, masáže a ďalšie relaxačné procedúry. Fitness centrum je vybavené modernými strojmi a zariadeniami na cvičenie. Reštaurácie ponúkajú široký výber jedál a nápojov, vrátane à la carte a samoobslužného stravovania. Akvapark je otvorený počas celého roka, pričom vnútorné bazény a wellness zóna sú k dispozícii aj v zimných mesiacoch. Vstupné sa líši podľa dňa v týždni a veku návštevníka. Akvapark je ľahko dostupný autom aj verejnou dopravou a ponúka bezplatné parkovanie pre návštevníkov. Je ideálnym miestom na jednodňový výlet z Záhrebu, kde si návštevníci môžu užiť vodné atrakcie, relaxáciu a kvalitné stravovanie. 5. miesto. Aqua i Vivae v Krapinských Topliciach. Aqua Vivae v Krapinských Topliciach je najväčší krytý akvapark v Chorvátsku a ponúka viac ako 18 000 štvorcových metrov zábavy pre všetky vekové kategórie. V areáli sa nachádza kombinovaný vnútorný a vonkajší bazén s teplotou vody od 28 do 38 stupňov Celzia, ktorý zahŕňa rôzne vodné atrakcie ako gejzíry, divokú rieku, tobogány a vodopády. Deti si môžu užiť špeciálny bazén s plitkou vodou a rôznymi hračkami. Pre tých, ktorí hľadajú relaxáciu, je k dispozícii wellness zóna so saunami, tepidáriom a unikátnou ľadovou miestnosťou. Aqua Vivae je známy svojou ekologickou prevádzkou, využíva geotermálnu energiu a dosahuje nulové emisie CO2. Vstupné sa pohybuje od 12 do 18 eur pre dospelých a od 8 do 12 eur pre deti v závislosti od dĺžky pobytu. Rodinné vstupenky sú k dispozícii za zvýhodnené ceny. Pre návštevníkov je k dispozícii aj prenájom uterákov a županov. Akvapark je otvorený každý deň, pričom počas víkendov a sviatkov je predĺžená otváracia doba. Areál je ľahko dostupný autom z hlavného mesta Záhreb, ktoré je vzdialené približne 50 kilometrov. Aqua Vivae je ideálnym miestom pre rodinný výlet, relaxáciu alebo jednodňový únik z mesta. 4. miesto. Aquapark Dalmátia pri Šibeniku. Aquapark Dalmátia pri Šibeniku v rezorte Solaris je moderné vodné centrum, ktoré ponúka zábavu a relaxáciu pre celú rodinu. Nachádza sa priamo pri krásnej pláži a je obklopený malebnou prírodou, čo vytvára ideálne prostredie na oddych. V parku nájdete množstvo bazénov vrátane detského bazéna s umelými vlnami a relaxačných výriviek. Pre milovníkov adrenalínu sú k dispozícii rôzne tobogány a šmykľavky rôznej náročnosti, ktoré potešia malých aj veľkých. Akvapark je vybavený aj atrakciami ako divoká rieka, vodné gejzíry a masážne trysky, ktoré poskytujú unikátny zážitok.
Okolie parku ponúka množstvo možností na šport a zábavu, vrátane volejbalu, stolného tenisu či detských ihrísk. V areáli nájdete tiež reštaurácie a kaviarne, kde si môžete vychutnať miestne špeciality a osviežujúce nápoje. Akvapark je otvorený počas letnej sezóny od júna do septembra, pričom otváracie hodiny umožňujú pohodlný celodenný pobyt. Vstupné sa pohybuje od 10 do 20 eur v závislosti od veku a dĺžky pobytu, pričom deti do 3 rokov majú vstup zdarma. Akvapark Dalmatia je ideálnym miestom pre rodiny aj skupiny priateľov, ktoré hľadajú zábavu pri mori v príjemnom prostredí. Tretie miesto – Akvapark Čikat. Akvapark Čikat na ostrove Lošinj je prvým akvaparkom na chorvátskych ostrovoch a nachádza sa v srdci borovicového lesa kempu Čikat. Len 2 kilometre od centra mesta Malý Lošinj. Rozprestiera sa na ploche 6400 štvorcových metrov, pričom viac ako 2400 štvorcových metrov tvorí vodná plocha napustená morskou vodou. Areál je rozdelený do 3 tematických zón. Zdravie, relax a zábava, čo umožňuje návštevníkom vybrať si podľa svojich preferencií. V zóne zdravie sa nachádza plavecký bazén a fitness centrum. V relax zóne si môžete oddychnúť pri bazéne s hydromasážnymi tryskami a poolbarom a v zábave nájdete rôzne vodné atrakcie, tobogány a detské bazény. Medzi relax a zábavu vedie priestor pre animačné programy, ktoré sú ideálne pre deti, zatiaľ čo rodičia si môžu oddychnúť. Akvapark je otvorený od konca mája do polovice septembra, pričom otváracie hodiny sa líšia podľa mesiaca. Vstupné pre deti do 3 rokov je zdarma, pre deti od 3 do 7 rokov je 15 eur a pre osoby od 7 rokov a starších 20 eur. Pre hostí kempu Čikat je vstup do akvaparku bezplatný. Akvapark Čikat je ideálnym miestom pre rodiny s deťmi, páry a jednotlivcov, ktorí hľadajú zábavu, relaxáciu a aktívny oddych v príjemnom prostredí. Ak plánujete dovolenku na ostrove Lošinj, návšteva akvaparku Čikat by nemala chýbať vo vašom itinerári. Druhé miesto. Akvapark Aquacolors pri Porečí. Akvapark Aquacolors pri Porečí je najväčší vodný park v Chorvátsku a na celom Jadrane, rozprestierajúci sa na ploche viac ako 100 000 štvorcových metrov. Návštevníci môžu využiť až 13 rôznych tobogánov, vrátane adrenalínových atrakcií ako Magicon, Freefall a Black Hole. Pre tých, ktorí hľadajú oddych, je k dispozícii bazén s umelými vlnami, najdlhšia lenivá rieka v južnej Európe a bazén Crocodile Bay s 140 masážnymi lavicami a barom v tvare krokodílej hlavy. Deti si môžu užiť špeciálny bazén s malými tobogánmi a detské ihrisko. Akvapark je otvorený denne od júna do septembra a ponúka bezhotovostný platobný systém pomocou náramkových čipov. Vstupné pre dospelých je približne 36 eur, pre deti od 1 do 1,4 metra 29 eur, pričom deti do 1 metra majú vstup zdarma. V areáli sa nachádza aj niekoľko reštaurácií, barov a obchodov so suvenírmi. Aquacolors je ideálnym miestom pre rodiny, páry aj skupiny priateľov, ktorí hľadajú zábavu a relaxáciu pri mori. Ak plánujete návštevu Poreču, nezabudnite zaradiť Aquacolors do svojho itinerára. Prvé miesto. Istralandia. Istralandia je jeden z najväčších a najmodernejších akvaparkov v Chorvátsku, nachádzajúci sa v malebnej oblasti Brtonigla v Istrii. Ponúka viac ako 30 vodných atrakcií vrátane tobogánov, bazénov s vlnami, lenivej rieky a špeciálnych zón pre deti. Park je známy svojou rodinnou atmosférou a bezpečnosťou, čo ho robí ideálnym miestom pre rodinnú dovolenku. Okrem zábavy si návštevníci môžu užiť aj pekné prostredie s množstvom zelene a odpočinkových zón. Istralandia je otvorená od mája do septembra a ponúka rôzne vstupné balíčky podľa dĺžky pobytu a veku návštevníkov.